Tak dámy a pánové, dobré odpoledne. Dovoluji si vás přivítat na besedě organizované Institutem Václava Klause. Besedě s velmi významnými aktéry řešení státoprávního uspořádání tehdejšího Československa v roce 1992, s významnými aktéry, kteří vzájemným jednáním dohodli to, jakým způsobem se Československo rozdělí a jakým způsobem vzniknou dvě samostatné republiky, Česká republika a Slovenská republika k 1. lednu 1993. K tomu závěrečnému období, to znamená k období od voleb v roce 1992 až do toho konce federace, bychom se v dnešní debatě chtěli dostat. Než se k tomu dostane, tak já bych poprosil ještě ředitele Institutu Václava Klause, pana Jiřího Weigla, o krátké úvodní slovo. Dobrý večer, dámy a pánové, vy tady v sále i vy u televizních obrazovek. Dovolte mi, abych vás všechny přivítal na tomto posledním letošním semináři Institutu Václava Klause, který jsme uspořádali k 25. výročí rozdělení Československa a vzniku samostatné suverénní České a Slovenské republiky. Tato jedna z nejvýznamnějších historických událostí v moderních dějinách našich národů je pevně spojena se dvěma jmény. Václav Klaus a Vladimír Mečiar. Právě jejich pohled na tehdejší události, na dělení federace a na související procesy nabízí mimořádnou příležitost si tehdejší události připomenout a porozumět jim. Z toho důvodu jsem velmi rád, že náš dnešní seminář přenáší v přímém přenosu stanice ČT24 a že ji bude moderovat pan Daniel Takáč z České televize. Jistě jste zaznamenali, že naše dnešní akce má netradiční formu a odehrává se na velmi netradičním místě. Díky ochotě Národního muzea se nacházíme v historických prostorách bývalého federálního shromáždění, kde se odehrála řada historických jednání a hlasování. Mnozí z účastníků, které mám také tu čest a potěšení přivítat zde mezi námi, právě na tato místa, myslím, hluboké vzpomínky. Za to patří dík Národnímu muzeu, které je spolupořadatelem této akce spolu s Institutem Václava Klause. Dámy a pánové, v titulu dnešního večera jsou uvedena dvě klíčová jména. Já nechci déle hovořit, předám slovo panu Danielu Takáčovi a jeho prostřednictvím pánům bývalým premiérům. Děkuji a přeji příjemný večer. Tak já děkuji za slovo. Děkuji za úvodní slovo panu Jiřímu Weiglovi. Samozřejmě i já vítám naše dnešní dva diskutéry, pana Václava Klause, pana Vladimíra Mečiara. Pánové, dobrý večer. A na úvod dnešního večera poprosím o krátká vystoupení. Nejdřív pan prezident Václav Klaus. Poprosím od pultíku a krátké úvodní slovo k dnešní debatě. Pánové, vážení vzácní hosté, děkujeme, že jste tady a my jsme také velmi rádi, že tuto akci můžeme spolu s Národním muzeem uspořádat. Mnozí, a já osobně to cítím velmi silně, považujeme za zcela mimořádné, v podstatě za unikátní a za dlouhou dobu více než potřebné, že se nám podařilo přivést bývalého slovenského premiéra Vladimíra Mečiara do Prahy a pozvat ho k veřejnému vystoupení. Před chvílí mě prozradil, že už v Praze nebyl 19 let.
Takže o to více jsme rádi, že je tady dnes s námi. Naším záměrem je touto formou připomenout 25. výročí výjimečně přátelského, pečlivě a zodpovědně organizovaného a na kooperativní bázi koncipovaného rozdělení Československa. Všechna tato adjektiva jsou důležitá. Většina dělení států v dávné i nedávné historii byla děleními nepřátelskými, neorganizovanými a nepřipravenými a proto nevyhnutelně chaotickými. Proběhla s vysokými náklady, často i se ztrátami lidských životů. Jsem přesvědčen, že to bylo proto, že k ním docházelo bez plnohodnotné, druhou stranu plně respektující spolupráce a vzájemného pochopení. Z doby nedávno minulé stačí vzpomenout rozpad, nikoliv rozdělení Jugoslávie, nebo zcela nekooperativně proběhlé ukončení existence Sovětského svazu. I současné úsilí Velké Británie o vymanění se z Evropské unie je až dosud také zcela nekooperativní. Ne náhodou se vynořila slova hard a soft Brexit. Velmi nekooperativní bylo a je jednání Madridu s Katalánskem. V této terminologii musíme říci, a já věřím, že s tím drtivá většina z vás souhlasí, že naše rozdělení bylo mimořádně soft, zejména z hlediska mezilidských vztahů. Já sám jsem ani tehdy, ani nikdy potom necítil na Slovensku jakékoliv nepřátelství vůči naší zemi a ani vůči své osobě. Možná může mít pan kolega Mečiar poněkud jiné pocity z reakcí některých českých médií a části politiků, ale Češi a Slováci vůči sobě v průběhu rozdělování státu necítili nevraživost a necítí ani teď. V tomto smyslu se rozdělením státu nic nezhoršilo, spíše naopak zlepšilo. Mezi rokem 1992 a dneškem, rokem 2017, je mezera jedné generace. Paměť nezadržitelně slábne, lecos je už zapomenuto, i tehdejším teenagerům je dnes přes 40. Mnozí účastníci událostí let 1990 až 1992 už také nejsou mezi námi. Považujeme, a já věřím, že teď mluvím i za pana premiéra Mečiara, za svou povinnost udržovat férovou interpretaci toho, co se tehdy událo, odmítat vědomé a záměrné desinterpretace tehdejších událostí a nedopustit, aby bylo rozdělení společného státu zneužíváno k novým politickým hrádkám. Za sebe musím říci, že jsem věděl už tenkrát a vím ještě silněji teď, že rozdělení v roce 1918 vzniklého, tedy z historického hlediska jen velmi krátce existujícího společného státu Čechů a Slováků, bylo logickým, správným a potřebným, tehdy navíc nevyhnutelným krokem. Přiznávám se, že jsem to tak dobře nevěděl v desetiletích před koncem komunismu a dodávám, že jsem to možná tak dobře nevěděl nejen kvůli své nepozornosti, ale i proto, že jsem nebyl Slovák. Český pohled na tyto věci byl vždy poněkud odlišný. Komunismus jakékoliv nahlas pronášené úvahy o výhodách a nevýhodách společného státu znemožňoval a my Češi jsme v té době měli jediný cíl – zbavit se komunismu. Všechny naše pocity křivdy
či nespravedlnosti jsme odvíjeli výlučně od komunistické nesvobody a iracionality. Slovensko vedle pocitu nesvobod komunistických cítilo i nesvobodu národní. My jsme nadměrný centralismus spojovali výlučně s komunismem, Slováci i s Prahou. My jsme iracionální strukturu ekonomiky dávali za vinu systému řízení a plánování. Slováci to spojovali i se záměrným, tedy někým organizovaným přesunem těžkého a zbrojního průmyslu na Slovensko. Ve výčtu asymetrie těchto našich pocitů bych mohl dlouho pokračovat, ale výchozí rozdíl pohledu je zřejmý, nepominutelný a chtělo by se říci objektivně existující. Komunismus zakazoval jakýkoliv svobodný diskurs o čemkoliv, proto ani téma státoprávního uspořádání nebylo vážně diskutováno. S výjimkou toho, že na konci 60. let Slováci prosadili federalizaci do té doby unitárního státu. Určitě to nebylo diskutováno na české straně. Na rychlý polistopadový vývoj v těchto věcech jsme nebyli plně připraveni. Proto jsme byli tak překvapeni, někteří z nás, první velkou státoprávní epizodou, prvním karambolem, onou známou pomlčkovou válkou, která byla vyvolána v život v lednu 1990 projevem prezidenta Havla ve federálním shromáždění na místě, kde jsme se dnes sešli. Díky pomlčkovému konfliktu jsme si začali postupně uvědomovat dlouhodobé příčiny našeho státoprávního problému a postupně jsme získávali schopnost oddělovat je od krátkodobých důvodů, od konkrétních spouštěcích mechanismů tehdejších politických sporů. Začali jsme si, my na české straně, připomínat nejen nemalé z minulosti přetrvávající rozdíly obou částí tehdejšího státu, ale i určitou umělost a nesamozřejmost projektu Československa. Nově jsme se začali dívat na opakovaně vznikající krize a trhliny našeho 70letého soužití, k nímž docházelo v uzlových bodech našich moderních dějin, ať už to byly roky 1939, 1968, 1990. Najednou začalo být zřejmé, že se ve všech těchto trhlinách Slovensko hlásilo k revizi roku 1918, což naznačovalo, že se s Československem, jak bylo původně koncipováno, neplně identifikovalo. Nic z toho nebylo výmyslem roku 1992 a politiků roku 1992, jakkoliv se to někteří lidé pořád snaží tvrdit. Toto všechno obnažil konec komunismu a pád všech tabu, která sebou tento režim nevyhnutelně nesl. Asymetrii pohledu Čechů a Slováků politická reprezentace Slovenska rychle uchopila, zatímco my jsme se tím dlouhou dobu málo zabývali. Někteří to ignorovali a bagatelizovali, nebo se v tom pohybovali jako slon v porcelánu. Jiní začali na slovenské, mnohdy překvapivé a ostré výroky, impulzy, plány a záměry odpovídat agresivně. Výlučně z důvodu získávání laciných politických bodů doma. Kalvodova óda, ale v průběhu času stále více i Pidhartova, zdánlivě holubičí vláda. Není čas a prostor rozebírat tisíce drobných i významnějších událostí od listopadu 1989 do voleb v červnu 1992.
A také není důvod tisíci detaily zatemňovat základní dějinnou linku, neboť právě o tu nám musí jít. Před volbami v červnu 1992 česká politická reprezentace rozdělení státu nepřipravovala a ani se na něj nepřipravovala, což bych si tak jistě netroufl říci o reprezentaci slovenské, respektive o její významné části. Nemám na mysli primárně Vladimíra Mečiara, spíše mám na mysli tehdejší slovenskou vládu v čele s Jánem Čarnogurským, ale i s mým tehdejším partnerem, ministrem financí Kováčem. Volby na české straně jednoznačně odmítli dvojdomkáře a reformní komunisty z občanského hnutí. Na Slovensku zcela vyhořela bratislavská kavárna veřejnosti proti násilí, uvažující velmi v úvozovkách pražsky. Karty byly volbami rozdány zcela jednoznačně. Vítězové voleb dostali dostatečný mandát a od voleb už žádná jiná cesta nebyla. ODS, která se v úsilí o udržení společného státu jako jediná z české politické scény pokoušela kandidovat i ve slovenských volbách, celý tento už rozběhlý státoprávní problém při svém nemalém zastoupení ve federální vládě a nevýrazném ve vládě české po svém vítězství ve volbách víceméně zdědila. Na Slovensku získala klíčovou pozici HZDS Vladimíra Mečiara. Oba dva jsme respektovali výsledek voleb, což bylo klíčové. Oba dva jsme výsledek voleb pochopili jako jasné sdělení. Slovensko chtělo samostatný stát, Česko by společný stát akceptovalo, ale odmítalo třetí cesty, dvojdomky, odsouvání řešení, nezadržitelné narůstání prvků samovolného rozpadu, které jsem se jako federální ministr financí dlouho snažil brzdit. Byli jsme si vědomi i nesestavitelnosti jakéhokoliv dalšího státního rozpočtu federace po zkušenostech se sestaváním rozpočtu na podzim roku 1991. Proto jsme s Vladimírem Mečiarem velmi rychle, už při našich prvních povolebních setkáních dospěli k závěru, že je rozdělení nezbytné. Volební výsledek to určil zcela jednoznačně. V tomto ohledu byly obě vlády, česká i slovenská, jednotné. Lišily se mezi sebou i uvnitř sebe jen důrazy. Všechno další už bylo logickým důsledkem. Rozhodující bylo, že byly naše vzájemné vztahy s Vladimírem Mečiarem a naše leckdy bolestné a zdlouhavé vyjednávání naprosto korektní. Po celé dlouhé týdny a měsíce. Chtěl bych využít této příležitosti a Vladimíru Mečiarovi poděkovat. Bez něho by proces rozdělení Československa nemohl dopadnout tak dobře, jak dopadl. V žádné chvíli jsme nedopustili roztržku. Věděli jsme, že je třeba chápat druhou stranu. Věděli jsme, že nikdo nemůže vyhrát 10-0. Věděli jsme, že ústupky a kompromisy jsou nezbytné. Věděli jsme, že nám za tyto kompromisy nebudou všichni tleskat, ale byli jsme si jisti, že byly potřebné. Jsem si tím jist i teď. Vývoj za uplynulých 25 let nám dal za pravdu. Děkuji vám za pozornost.
Tak, já poděkuji za úvodní slovo panu Václavu Klausovi a o to též bych poprosil pana slovenského tehdejšího premiéra, pana Vladimíra Mečera. Dámy a páni, do Prahy som prišiel po 19 rokov z úcty k vášmu pánovi prezidentovi, predsedovi Federálneho zhromaždenia, predsedovi vlády, predsedovi ODS, ktorého považujem za najvýznamnejšiu osobnosť novodobej českej politiky. Určoval jej obsah, v každom ohľade ju reprezentoval a veľmi dôstojne a veľmi zásadovo zastupoval. Môžem vám povedať, že po každom rokovaní som bol 2-3 kg ľahší. Vypotené 8-10 hodinové maratóny, ktoré vyžadovali absolútne sústredenie, absolútnu koncentráciu, absolútny výsledok. Pán Klaus, ste politik, ktorého uznávam ako jediného v Európe. Ďakujem. Z hľadiska predstav mediálnych, že sa zišli dvaja ľudia pod stromom v Brne a rozhodli, že štát nebude, je to značná hlúposť. Hovorím, pretože nikdy sa veci nedejú bez príčiny a nikdy nie bez súvislosti historického vývoja. Dovoľte, aby som sa pri ňom na chvíľu pozastavil. Prvýkrát sa Slováci postavili za svoju samostatnosť v roku 1848. Po dohode s rakúskym cisárom, ktorý slúbil slobody, išli a tiahli proti maďarským vojskám a 3-krát úspešne zasiahli. Keď skončili boje, prišli Rakúšania ku Slovákom a rakúšanský cisár sa ovďačil tým, že ich pozabíjali. Zaplatilo sa krvou za snahu byť slobodný a aj za dôveru iným. Samozrejme, že potom prišlo obdobie veľmi tvrdej maďarizácie, keď Slováci sa dostali na hranicu národného zániku. Vznikali veľké aktivity aj v zahraničí, Bierne Björnsen, francúzski spýťovatelia, ktorí burcovali verejnú mienku za záchranu Slovákov ako národa a ako etnika. Samozrejme, že táto dôsledná politika vedla k tomu, že ani inteligencia na Slovensku v radách slovenskej politiky veľmi nevznikla. A pokiaľ aj došlo k vzniku politických strán, či to bola najprv evanjelická, potom katolícka, jej predsedami boli maďarskí grofi, ktorí robili zasa tú politiku po Maďarsku a proti Slovensku. Preto aj keď prišlo obdobie ďalšej historickej výzvy, Prvá svetová vojna, vojna a riešenie po nej, slovenská reprezentácia neexistovala v stave, aby predstahovala partnerský vzťah mladočechom a tej skupine, ktorá v Prahe rozhodovala založiť štát Čechov a Slovákov, ale zastupovali ju slovenské skupiny v zahraničí. Boli to Slováci v Clevelande a v Pittsburghu, ktorí uzatvorili dohody o usporiadaní vzťahov. A preto aj historicky sa vždy na tieto dohody odvolávala slovenská politická reprezentácia, že neboli plne naplnené. Pravda, toto obdobie vzniku štátu, treba povedať, že bolo spojené s druhou svetovou vojnou, bolo spojené s rozpadom Rakúsko-Uhorska, bolo spojené so zhoršením ekonomickej a politickej situácie a ak na troskách Rakúsko-Uhorska vznikol Československý štát, treba povedať, že bol privítaný. Inak bol privítaný v Čechách a inak na Slovensku. Nie všetci viete, že v roku 1918 na radnici v Žiline sa ešte rozprávalo a úradovalo maďarsky, nie slovenskom jazyku. A keď prišlo, že Slováci Martinskou deklaráciou sa pridávajú k Československu, Maďarsko zareagovalo tak, že vojensky obsadili územie Slovenska. Pravda, bola tu jedna výhoda. A to boli légie Čechov a Slovákov, československé légie, ktoré existovali a boli schopné vojenské protiakcie Maďarov vytlačiť zo Slovenska. Maďarské vojska, nemyslím tým národnosť. Aj po tomto prvom vytlačení a určení hraníc, lebo tam, kde zostali stať vojaci, tam sú dneska hranice Slovenska, mali ešte pokračovať. Z známych dôvodov taliansky generál zastavil. Nasledovala druhá akcia maďarských vojn v súvislosti so vznikom Slovenskej republiky rád a druhýkrát museli československé légie vytláčať Maďarov z územia Slovenska z pokusu znovu okupovať silou to, čo nevedeli zvládnuť ani politicky, ani hospodársky. Treba povedať, že vznik Československej republiky Slováci privítali a treba povedať aj na adresu občanov Českej republiky. Nikdy nezabudneme. Nikdy, ako národ aj dejiny,
Že to boli Česi, ktorí nám vrátili jazyk. Že to boli Česi, ktorí prišli do škôl a učili vtedy, keď slovenských učiteľov nebolo. Že to boli Česi, ktorí nastupovali ako inteligencia, ktorá pomáhala rozvoju Slovenskej republiky, aj keď politické zastúpenie, povedzme, v centrálnych orgánoch sme nemali. Ale toto treba brať do úvahy, že sme to nezabudli. Boli a sme si týchto historických faktov vedomí. Samozrejme, že vývoj v Československu viedol aj k novým problémom. Rozpadom Rakúsku-Uhorska stratili sa trhy slovenské, ktoré boli. Ekonomický vývoj stagnoval a ešte ani začiatkom 30. rokov nebol na úrovni roku 1913. Reprezentácia, ktorá vtedy vznikala okolo Andreja Hlinku, tá sa domáhala autonómie, to znamená istého usporiadania iného, ako bolo krajinské, s možnosťou v niektorých veciach rozhodovať samostatne. Pravda, ani tento projekt nebol celkom vyhranený, bol odôvodnený ekonomickými a sociálnymi potrebami a zaostávaním Slovenska za Českou republikou, ale vlastne bol do istej miery aj zneužitý zo strany Nemcov, keď usilovali o zánik Československa, vtedy, keď Adolf Hitler v programe v Mníchove s radou Francúzov, Angličanov, neskôršie voči Slovensku so zradou Nemcov a Italianov zobrali časť južného územia, Československo zaniklo. Pokiaľ ide o hodnotenie tejto prvej republiky, na ktorej veľkú zásluhu má Tomáš Garrigue Masaryk, Milan Rastislav Štefánik, takisto ako Eduard Beneš a ďalší, ktorí v politike českej vtedy vystupovali a veľmi pomohli, treba povedať, že tento štát svoje poslanie, ktoré mal vo vzťahu k menšine nemeckej v Čechách a maďarskej na Slovensku, svoju úlohu splnil. Vzhľadom k tlaku zahraničia, ktoré súviselo s rozdelením a zánikom Československa, na niekoľko rokov zanikol. Slovensko malo slovenský štát. Treba povedať, že tento štát bol privítaný pri vzniku, aj keď jeho režim bol fašistický, politický režim, aj keď tento štát mal veľa hriechov, predovšetkým voči Židom, ktorých vysťahovával zo svojich územia, ešte za to platil, ale aj voči vlastným občanom, ktorí sa postavili so zbraňou v ruke za iné usporiadanie a tiež končili v koncentrákoch, v táboroch a nie je dodnes zrátaný tento počet, koľko ľudí to bolo. Takisto sme zaplatili veľkú daň aj na južnom Slovensku, odkiaľ boli Slováci vyháňaní s 15 kg záťaže a nesmeli sa vracať za tie roky domov. A v podstate dostali na odchod jednu noc. Bolo všetko. Takže treba chápať, že aj potom, keď sa hľadalo usporiadanie po roku 1945, predstavy boli rôzne. Zvíťazila kompromisná dohoda Eduarda Beneša a komunistov v Moskve, predtým podpísaná zmluva v decembri 1943, ktorá potvrdila obnovu Československej republiky s tým, že po nej nasledoval košický vládny program v národnostných otázkach nesplnený, 3 pražské dohody v národnostných otázkach nesplnené. Prišiel rok 1948 víťazstvo komunistov, ktorí na Slovensku voľby vysoko prehrali. V Českej republike vyhrali. Potom ale prevratom výsledok z Prahy preniesli i na Slovensko, skončili demokratické strany a iné strany, ktoré boli zatlačené do úzadia. A zasa prišla otázka ďalšieho vývoja Slovenska, zaostávania Slovenska a vyrovnávania Slovenska. Ľudia, ktorí stáli vtedy v čele tohoto národného pohybu, boli obvinení z buržoázneho nacionalizmu, dostali sa do väzenia, kde sedeli spolu s tými gardistami, proti ktorým bojovali. Rovnaké väznice, rovnaké cely, rovnaké osudy na isté časové obdobie. Pravda, vývoj na Slovensku aj smerom k odstráneniu tohoto pocitu krivdy historického, ktorý bol, viedol k tomu, že prišiel rok 1968, otvorili sa dvere možnosti prietoku rôznych názorov a ideí a vtedy veľká časť slovenskej reprezentácie povedala, treba demokratický vývoj využiť aj k získaniu slobody národnej. Hľadal sa spôsob, ako. Do roku 1968 bol prijatý model Ruskej federácie, pri ktorom centrálna moc bola súčasne česká a nejaké úrady boli slovenské. Hľadalo sa usporiadanie vo federácii, bola Česká republika a Slovenská republika, ale moc zostala naďalej centralizovaná. Po roku 70 v podstate to zostal centrálny štát,
ktorý republikám umožňoval také ozdoby na tom centrálnom štáte. Mali isté kompetencie, ale slabé. Napríklad, keď chceli postaviť spoločenský dom v Bratislave, tak predseda vlády si musel pýtať súhlas od ministra financií československej vlády na použitie 5 miliónov korún. Lebo vláda s tým nedisponovala. Aby mohli začať. A potom to strkali na 2 milióny tam, 2 milióny tam a stavba išla skoro 20 rokov. Takže to bolo to postavenie, ktoré uvádzam to len ako príklad, že nebolo plne kompetentné a nebolo riešenie. Prišiel rok 1989, samozrejme tie názory dozrievali. Dozrievali najmä preto, že Slovensko stále za Českou republikou zaostávalo. Po 68. bolo spriemyselňovanie Slovenska, ale predovšetkým ťažkým a zbrojárskym priemyslom. Aj časť chémie mala dosť veľký vplyv na Slovensku. Ak prišiel rok 1989, otvorila sa znovu otázka všetkých možných názorov prúdov komunistickej strany, nápravy chýb, slobody, demokracie, prišla aj otázka, ktorú bohužiaľ ako prvý nepripravený prišiel do tejto budovy prezident pán Václav Havel a navrhol zmenu názvu Československa. Ale tak, že mal byť jeden názov v Čechách a iný názov na Slovensku, nech má každý svoj. No a samozrejme, bolo to aj obdobie, keď začali sa zabúdať aj národnostné hrdosti, bolo to obdobie, keď aj časť komunistickej reprezentácie sa chytila témy a došlo k tvrdej politickej konfrontácii na veci, ktorú nikto nečakal, že bude tak zásadná. Do tohoto došlo druhý úder pre Slovensko a to bol súhlas pána prezidenta Klausa Havla, vyslovený v Spojených štátoch amerických o zrušení zbrojnej výroby, ktorý zasiahol Slovensko tak, že z večera do rána dostalo bez práce viacej ako 100 000 ľudí. Kríza, ktorá išla potom, alebo nutnosť riešenia projektov viedli k zastaveniu výstavby mnohých investičných projektov. V priebehu 1 roka bolo bez práce 360 000 ľudí. Bolo treba tento vzťah riešiť. Pochopiteľne dozrievali názory aj na spôsob riešenia, aj na politické otázky riešenia. Boli názory zhruba také od tých krajných, tie nechám, ale by som povedal, že niekoľko. Prvý názor bol názor pána Dubčeka. Najprv musí zvíťaziť ľavica v Čechách a na Slovensku a táto vytvorí Slovenskú republiku. Druhý bol názor Jana Čarnogórského. Chceme svoj štát, ale vytvoríme ho tak, že vstúpime do Európskej únie a potom to rozdelíme. Tak by nikto do Európskej únie nikoho neprijal. Tretí názor, ktorý existoval v skupine tých, ktorá bola so mnou, skončiť to hneď v prvú noc a urobiť jednostranné kroky, čo tiež nešlo. Na druhej strane dozrievali veci aj v českej reprezentácii. V roku 90 som navrhoval usporiadanie vzťahov na úrovni federálnych orgánov po dohode s vládou Českej republiky. Tieto zásady boli prijaté len z časti, ale neboli nikdy ani plne realizované, ale ani plne podporený. Prosím, nebola to len vec českej reprezentácie, bola to vec slovenskej reprezentácie, ktorá pri záverečnom schvaľovaní mi zobrali slovo a ustúpili ďalej s tým, že nechcú mať rozpad Československa na svedomí. Nešlo o rozpad, išlo o vyrovnanie niektorých vecí. V 90. roku veľmi silno zarezonovala otázka, že ak sa v rámci federácie prerozdeľovali zdroje pre Slovensko, prerozdeľovací proces skončí. No ale ak Slovensko malo žiť zo svojich zdrojov, tak z ktorých? Podniky, banky, obchod, to všetko bolo federálne, to nebolo republikové. Tie zdroje neboli, preto tá republika siahala na kompetencie nedostávala. V roku 91 bola uskutočnená dosť veľká provokácia postaviť Slovensko do úlohy fašistického štátu. Urobil to bývalý prezident Václav Havel. V roku 1992, keď kríza vrcholila, takisto bol pokus prevziať a vytvoriť prezidentskú moc. Trvalo to krátko, toto federálne zhromaždenie to odmietlo, ani o tom odmietlo rokovať. V roku 1991 padla moja vláda na Slovensku, takisto za rozhodnutím bol pán prezident Havel. Nastúpilo obdobie rozsiahlých rokovaní, ktoré od roku 1990 viedol prezident Havel za účasti predsedov vlád, politických strán. Rok 90 bez výsledku. 91 bez výsledku, 92 Mílovská zmluva, ktorú neschválila Slovenská národná rada, odmietla o nej rokovať Česká národná rada. Nech si to vyporiadajú tí, čo prídu medzi sebou a nech tí rozhodnú, čo s tým bude ďalej. Ale že sa federácia rozpadala,
že svedok zanikal, že inštitúcie prestávali pracovať. O tom sa už tak veľa nehovorilo. Ale chcem povedať, že ani pri jednom rokovaní, ani pán prezident Klaus, ani ja sme neboli. Čiže reprezentácia, ktorá bola, zlyhala. Nevedeli dať odpovedať na dve otázky. Máme byť spolu? A ako máme byť spolu? A neodpovedali ani na jednu otázku pozitívne. Povedali my nič. A z toho vyplýva potom kritika k tomu, čo bolo. Ďalej, pokiaľ išlo o situáciu pred voľbami, boli aj na strane českej vlády spracované varianty pre jednostranný odchod? Boli utajené, ale dozvedeli sme sa tie kroky. Neboli sme s tým celkom spokojní a trošku aj vystrašení. Ak dôjde k takejto situácii, sme schopní riešiť? Ak prišli voľby v roku 1992, a hovorím, že pre Slovákov, a myslím aj pre Čechov, to bola vec výberu ľudí, že si vybrali pána prezidenta Klausa, historicky jedinečná, neopakovateľná. Bol jediný, ktorý robil volebnú kampaň na Slovensku, jediný, ktorý prešiel Slovensko, zakladal svoju stranu na Slovensku, aj keď úspech vo voľbách na Slovensku nemal. Ale v Českej republike mal rozhodujúci výsledok. Pokiaľ išlo o rokovanie v roku 1992, pred zahájením rokovania v Brne bola ponuka od prezidenta Havla, aby som nerokoval s pánom prezidentom Klausom, ale rokoval len s ním. Ponuka bola odmietnutá pre nedôveryhodnosť partnera. Pokiaľ išlo o rozhovory v Brne, tak ako prebiehali, mali hneď prvý deň dve etapy. My dvaja sme hľadali dohodu, porozumenie. Môj zástupca navrhol jednostranné akty a rozchod hneď prvú noc, čo bolo pre obidvoch veľkým sklamaním a bolo treba aj v delegáciách vykonať kus práce. Nechcem sa rozoberať témami jednotlivých rozhovorov, boli to rozhovory veľmi zložité, ťažké, náročné po stránke vedomosti, vecnej, po stránke psychickej. Delegácie mali čo robiť a zvažovali všetko veľmi zodpovedne. Z hľadiska rozhodnutia, z čoho sme mohli vychádzať. Prvá, federácia fakticky neexistovala. A keď boli aj v tomto federálnom zhromaždení rozhovory, tak sa opierali o texty ústavy a výsledok a vyslovenie textov ústavy. Politická vôľa na jednej či druhej strane k spolužitiu bola veľmi slabá. Musím povedať, pre uspokojenie svedomia svojho som navštívil predsedov aj iných strán, ktoré boli v parlamente. Ochotný rokovať bol len predseda komunistickej strany. Všetci ostatní používali na mňa priateľské slova. Idete prič, táhnete, ať je od vás pokoj, ať sú tí dráty natažení. Jediný, kto v tomto prípade sa správal vecne, bol pán prezident Klaus. Že sa dalo rokovať vecne o budúcnosti nielen tohoto štátu, ale aj vzťahov Čechov a Slovákov. Z hľadiska vývoja, samozrejme, Slovensko si muselo prejsť svojou cestou aj v tom, že nebola jednota, a tu nám chýbali 3 hlasy v snemovni národov. Nakoniec sme sa dohodli, ani kresťanskí demokrati, ani SDL, ktorý predseda tu sedí, nechceli podporiť vznik Slovenskej republiky. Boli zásadne proti. A čakali, že či prebereme za to zodpovednosť aj trestnú. Prečo nie? Teraz im to dodatočne dochádza, že by čo mohli robiť. Pokiaľ ide o otázky, ktoré vtedy boli prakticky riešené, prosím vás, ja nemám rád termín, že sme rozdelili štát. Štát má vždy formu, ako existuje. A vždy existuje, pokiaľ je vôľa ľudí a tejto vôli slúži. Bola federácia, ktorá neslúžila dobre. Nemožno hovoriť o demokracii bez toho, aby bol demokratizovaný celý štát. Pokusy o demokratizovanie štátnej správy, štátneho aparátu skončili neúspešne. Preto išlo o to, že ako zachováme dobré vzťahy Čechov a Slovákov a ako nájdeme nový obsah a novú formu. Prosím, ja to nehodnotím, že zanikli vnútroštátne vzťahy. Ja to hodnotím, že vznikli vzťahy vyššej kvality medzi Čechmi a Slovákmi na úrovni národných štátov. A nevznikli len ako vôľa ľudí, ale ako odpoveď na otázky, na ktoré dozrel čas. Odpoveď aj pre Českú republiku, aj pre Slovenskú republiku. Mnoho negatívnych javov, ktoré bolo, zaniklo. A povedzte mi dneska, bez týchto fóriem štátu vnútorných,
Ktoré národy dva majú v Európe bližšie ako Česi a Slováci? Nenájdete takých. Z hľadiska toho, čo sme robili, sme riešili niekoľko vecí súčasne. Nie len to, že aká bude forma vzťahov československých, ale aj ekonomické vzťahy a pozadie a našlo sa riešenie. Aj medzinárodné uznanie. Boli sme napríklad v Európskej únii, kde nám povedali, uznáme vás, ale musíte nám garantovať pokojný vývoj. Bol to pán prezident Klaus, Baudyš a ja. Došlo k dohode a táto dohoda bola rešpektovaná. O žiadnom násilí medzi sebou sme neuvažovali, ani o zlom slove sme neuvažovali, len o rozhodnutiach. V tejto sále boli prijaté rozhodnutia o zániku Československej federácie a vzniku dvoch nových republik, rozhodovali národné rady. V tejto sále bola atmosféra taká, že keď boli prijaté tieto zákony, nebola hnev u poslancov, objímali sa, aj Česi, aj Slováci. Objatie. Našli sme novú kvalitu, našli sme nové riešenie. To bol zmysel toho. Pokiaľ išlo o Slovenskú republiku, treba povedať, že ten začiatok pre nás nebol jednoduchý. Na prvé, Česká republika mala lepšie meno ako my. Česká republika mala zdravšiu reprezentáciu ako my. Česká republika mala komplexnú štátnu správu. Česká republika mala podstatne väčší rozvoj hospodárstva a Česká republika pod vedením pána premiéra Klausa dosiahla nebývalý rozvoj sociálnej politiky. Keď sme sa motali kdesi na hranici 26-28% nezamestnaných, vy ste mali 2, najviac 3. Že to išlo všetko dopredu. Začali sa radikálne reformy, kde Slovensko nebolo schopné držať krok s Českou republikou. Aj pre nás bola otázka, zostaneme visieť na prstníku Českej republiky a stále brať a dojít z toho peniaze, alebo sa postavíme na vlastné nohy a prekonáme tie problémy, ktoré existujú a ísť odlišnou cestou, ale prekonať tie problémy a dosiahnuť rovnaký výsledok, ísť cestou vyrovnávania sa hospodárskemu aj politickému vplyvu. Pokiaľ ide o výsledok tohoto procesu, je dneska známy. Slovensko predstavovalo v tých časoch, keď sme sa delili, priemer vyspelých štátov Európy 43%, dneska je to 75%, ale už stagnuje a ďalej nerastie. Tento proces pomohol. Minimálne pomohol ozdraviť aj tých, ktorí mali niektoré protičeské nálady a boli postavení pred otázku, tak keď nechcete tak povedzte ako. A museli na túto vec odpovedať. Pretrvávajú isté animozity z tohoto obdobia medzi politikmi, ktoré vznikli vtedy a ešte ani dneska neskončili, že to ešte stále proste existuje. Treba sa vedieť s tým tiež vyrovnať, ale je to vnútorná vec vývoja Slovenska, ktorá bola tá cesta pomerne ťažká. Slovensko okrem mnohých týchto nedostatkov, ktoré boli plusy na českej strane, sa muselo zbaviť aj niečoho iného. Okrem diplomatického uznania dosiahnuť finančné uznanie. Svetová banka a Medzinárodný menový fond na 6 mesiacov neuznávali. Hermes ani jednu banku Slovensku nepovolil jej obchod v medzinárodných vzťahoch. Bolo to veľmi ťažké obdobie. S poklesom a potom rastom, ale aj s politickou krízou v roku 1994. Tá sa vyriešila tak, ako sa vyriešilo. Tie vzťahy na Slovensku v politike ešte nie sú vyriešené. Chýba nám dvojica takých ľudí, ako vy máte, Klaus Zeman. Keby sme to mali, ktorí by garantovali stabilitu štátu, sme o 2 generácie ďalej. Dámy a páni, vidím tu členov federálnej vlády, s ktorými sme rokovali takisto nejednú noc a veľmi veľa času, ktorí tiež prispeli k tomuto rozvoju. A vo vláde boli urobené mnohé múdre rozhodnutia, ktoré realizovali tieto zásady a prijímali a sprostredkovávali verejnosti. My nemôžeme čas, ktorý prešiel, považovať za čas nedobrý alebo čas stratený. Bol to čas, v ktorom bol postavený model českých a slovenských vzťahov na úrovni, na ktorú sa Európska únia ešte len chce dostať. Prosím, bolo podpísaných 26 dohôd. Tých 26 dohôd garantovalo občianstvo, Slováci dali 2 občianstva, v Českej republike bolo 1, voľný pohyb ľudí, voľný pohyb peňazí, voľný pohyb tovarov, voľný pohyb kapitálu, ale bez centrálnych inštitúcií. Česká strana bola tak ústretová, že povedali, na začiatok nemáte, takže platiť budete a vyrovnávať vždy až po niekoľkých mesiacoch. To, čo je, začas sme sa pokúsili žiť so spoločnou menou, vydržalo nám to 2 mesiace a potom sme v podstate od útorku do piatku meny rozdelili.
Takže tu treba povedať, že model slovensko-český, ktorý dnes existuje a existuje vďaka týmto dohodám, je model budúcej Európy. A Európa sa nevie s týmito otázkami ešte poradiť, bez ohľadu na to, že my sme riešili aj normy vtedy platného európskeho a svetového práva, aby sme sa aj s tým vyrovnali. Z hľadiska rozhodovania o tom, ako na tú dobu pozerať a ako nie. V živote som tak často nerobil, hoci som bol aj robotník v oceliarni. Veľa razy záväzky a rozhodnutia stáli iba na slove dvoch ľudí. A môžem povedať, že v pánovi prezidentovi Klausovi bol partner, ktorý slovo nikdy neporušil. Nikdy slovo neporušil. A nech bolo akékoľvek tlaky z každej strany, aj z vlastnej strany, my sme slovo vždy držali s úctou voči tomu druhému a vedeli sme, že iné riešenie nie je. Druhé, čo bola východisková situácia naša, nenechali sme nikoho, aby nám do toho hovoril. Bola to vec len zástupcov českých a len zástupcov slovenských. Žiadnych zahraničných patronov sme do našich vzťahov dovnútra nepustili. Vyriešili sme si veci sami. Vďaka tomu toto bolo pokojné a nebolo tam veľa zbytočného šumu a radcov, ktorých by to ešte dneska nebolo hotové. Ďalej, pokiaľ išlo o fyzické delenie majetku, aj ostatné veci boli urobené v priebehu 6 mesiacov. Je to historicky krátke obdobie, ale ak sa mala udržať úroveň meny, ak mali štáty rozpočtovať od 1. januára, ak teda sme mali podať jasný signál ostatným európskym štátom, že nejdeme ani ruskou cestou, kde strieľali po sebe parlament a vláda, ani juhoslovanskou cestou, kde bojovali medzi sebou. Že toto bude cesta, ktorá aj v Európe povie aj iným, ako žiť, ako sa dohodnúť a ako tvoriť ďalej. Samozrejme, že tam boli ešte aj mnohé iné otázky otvorené. Delenie armády, delenie bezpečnostných síl. My sme mali vtedy trošku komplikovanú situáciu na južnej hranici pri Gabčíkovej, ale chcem povedať a vydať svedectvo, že boli to generáli Českej republiky, ktorí, keď sme sa delili, hovorili, ešte by ste mohli toto potrebovať, toto potrebovať, toto potrebovať. A možno by sa vám toto zišlo. Tam nebola nenávisť. Ľudia fyzicky prenášali rozdelenie veci. A posledné, čo bolo s ministerstvom vnútra, ak je tu ešte federálny minister, vagón samopalov sme si posielali aj do druhý, že už to nemáme kde dať. Čiže tie vzťahy i v tejto stránke bezpečnostných zložiek, ktoré sú dominantné všade, nie len, že nezasahovali, ale rešpektovali vládu, rešpektovali rozhodnutie a zachovali si dobré vzťahy i pre budúcnosť. Dámy a páni, vývoj Slovákov a Čechov nezávisí iba od nich. Je tu Európska únia, je tu NATO, je tu rôzna medzinárodná situácia. Nech sa deje čokoľvek. Budeme si vždy najbližší. Vy budete na svojom, my na svojom, ale v tej Európe sme spolu. Boli časy, keď boli porady predsedov vlád, my sme tam boli dvaja, vždy sme obrátili tú poradu, ako bolo treba. Nikdy sme spolu nekonzultovali. Vždy to vyplynulo z toho hodnotenia tej filozofie tých dvoch štátov. Dneska to tak nie je. Ani na vládnej úrovni, je nám to trošku ľúto. Takže predsa len duch roku 1990-93, hľadanie východisk sa prejavil v tomto východisku. 25 rokov historicky malý čas. Spomínam si na čínskeho prezidenta, keď bol vo Francúzsku a pýtali sa ho, ako hodnotí Veľkú francúzsku revolúciu. Odpovedal, z hľadiska čínskeho chápania času ešte uplynulo málo času od vtedy. A nemal na to názor. Ale tento čas nám dáva jednu možnosť. Byť spolu, byť v strede Európe, historickú skúsenosť pre vzájomnú spoluprácu využiť na to, aby sme šírili tú myšlienku dobrých vzťahov a pokoja a mieru v Európe viacej. Európa to dneska potrebuje viacej akokoľvek predtým. Aby sme tú spoluprácu, ktorú sme založili, šírili ako návod pre Európsku úniu, ktorá sa hľadá a nevie ten návod nájsť a nechce ho hľadať ani tam, kde bol zrejme daný, ako východisko pre európsku budúcnosť. Dámy a páni, ďakujem za pozvanie. V tejto miestnosti som bol niekoľkokrát.
Dokonca som sem nerád chodil, takže v roku 92 mi plat zobrali a dobre robili. Donútili ma robiť na iných veciach, ale oprávnene mi zobrali, som tu ozaj nebol. Takže to bolo tiež v poriadku, ale spomienky na tie časy zostávajú ako spomienky historicky pekné a tie začiatky Slovenska ako historicky veľmi, veľmi zložité. Bolo treba vyrovnávať veľa deficitov v mnohých veciach, ktoré už Česká republika v tom čase nepoznala, mala dávno za sebou. Dámy a páni, cez vás chcem tlmočiť úctu všetkým na českej i slovenskej strane, ktorí si úctu voči sebe a dobré vzťahy zachovali. Chcem vzdať vďaku všetkým, ktorí v tom čase tento proces podporovali, našli sebe statočnosť a odvahu prevziať zodpovednosť a výjsť z tohoto úspechom. Chcem poďakovať aj vtedajšiu veleniu Občianskej demokratickej strany, ktorá mala zastúpenie aj vo vláde Českej republiky, aj federálnej vláde, za veľmi solidárnu, trpezlivú, zodpovednú pred ľuďmi i pred sebou prácu s hľadaním historicky významných východisk, lebo história neučí veľa príkladov, ako takéto procesy a akéto vzťahy usporiadať. Takže čo, sme v dvoch republikách a nepodozrívame, kto na koho dopláca. Máme sa radšej ako predtým, nemáme otvorené problémy. A myslím, že to je správna cesta. Aj pre iných. Ďakujem veľmi pekne. Tak děkuji panu Vladimíru Mečiarovi. Pánové, pojďme debatovat o některých souvislostech dělení tehdejšího Československa. Zároveň bude určitý omezený prostor i pro několik dotazů z auditoria. Jsou zde k dispozici asistentky z mikrofony, je možno se přihlásit v určité části debaty, se k tomu dostaneme. Já bych začal v tom roce 1992 u toho volebního výsledku a odrazil bych se od toho, co tady říkal pan prezident Klaus. Volby odmítly dvojdomkáře. Volby v roce 1992, myslím. Skutečně jste ten výsledek voleb četli takhle, že výsledek voleb říkal, tato forma soužití není možná, pojďme jít formou jiného soužití nebo úplného rozdělení, pane prezidente? To se ptáte úplně bezvadně, protože já, když jsem si napsal vážný projev a pak jsem si ho přečetl pořádně, tak jsem si ujasnil, že to slovo, že odmítli dvojdomkáře, bude jediné téma, kterého se novináři chytnou a na který zareagují. A jak vidím, jsem se nemýlil, takže jste mě potěšil, jste přesně naskočil na tu past, kterou jsem vám chtěl přichystat. Ale já na to vážně odpovím. Já tady hodnocení, jak jste jako ve svých stranách četli ten volební výsledek, to tady mám, aniž bych věděl, co budete říkat. Tedy. Ne, já to Takže beru. já se ptám na to, jestli ten výsledek skutečně říkal tohle, anebo jestli lidi nevolili něco jiného, ať už v Česku nebo na Slovensku jinak. Já odmítám interpretovat výsledky voleb tak, jak se stalo dneska módním v České republice a v celém světě. A to je vždycky tak, že nějaká elitářská skupina má pocit, že lidi jsou hloupí, že nevěděli, co volí, proč volí a teprve dodatečně je potřeba jim chytří jim sdělit, o čem vlastně ty volby budou. Prosím vás, já jsem žil v té době, pan kolega Mečiar taky, my víme o tom, o čem ty volby byly. To bylo jasné téma celých těch voleb a platí i to, že já jsem prožíval tu volební kampaň i na Slovensku, jak pan kolega Mečiar zmínil. Prostě jezdil jsem na těch náměstích, bavil jsem se s těmi lidmi. Ty volby byly o této věci, o tomto tématu a pro nás to bylo sdělení naprosto jasné. A možná je potřeba doříci, že když jsme jeli na první schůzku do Brna, tak jsme ještě jeli s takovou určitou neznalostí, nejistotou, protože jsme se s panem Mečiarem v tu chvíli
nekonzultovali jsme spolu, na tu schůzku jsme přijeli naprosto bezelstně, s nadějí, že se třeba nějak domluvíme, ale bylo naprosto jasné, že ty představy byly diametrálně odlišné a prostě takové ty hry na ten jakýsi dvojdomek pidhartovský, prostě na ty nebyla příležitost, nebyl čas, nebyly možné, nebyly realistické. Pane Mečiare, jak politické grémium HZDS četlo výsledky voleb v tomto smyslu ve vztahu k budoucímu uspořádání? Už pred voľbami bola pustená téza, ktorú si ľudia osvojovali, že Slovensko by malo byť subjektom medzinárodného práva. Treba povedať, že Václav Havel sa snažil nejako hľadať na Slovensko spojenectvo, že mi ponúkol aj funkciu naspäť predsedu vlády, ak sa zriekneme tejto požiadavky, ale otvorene rokovali v jeho zastúpení dvaja. Posledný rokujúci bol minister zahraničných vecí. Odpoveď bola, Slovensko bude subjekt medzinárodného práva. Chápali sme ho nielen vo vzťahu k Českej republike, ale vo vzťahu k Európskej únii, kde sme nechceli byť európskym regiónom. To prosím nebolo proti České, to bolo za nás. Pokiaľ išlo Pidhartové závery, bol to neobyčajne zložitý partner. Ráno áno, na obed možno a večer na tú istú tému nie. Rokovania vlád, ktoré bolo, tak dospelo k nejakému záveru, ktoré sa v zápätí neplnili, takže Pidhartovú definíciu dvojdomku nebral nikto vážne. A ak zoberete reakciu verejnosti, keď s tým vystúpil na námestí v Bratislave, tak tí vajcia mu odpovedali, čo si o tom myslia. Myslím, tie slepačie. Takže to nebolo prijaté dobre. Pokiaľ išlo o politickú hodnotu jeho projektu, sám ho devalvoval tým, že vláda prijala program jednostranných krokov pri rozdelení Československa aj možnosti jednostranného odchodu. A hoci to bolo prísne utajené, tak tento materiál som získal s tým, že ten, ktorý mi ho doniesol, mi povedal toto. Roky sme žili spolu. Ako Čech nepovažujem za správne, aby sme volačo robili za vašim chrbtom. Toto je pripravené. Dal mi to a ja som mu do dneska vďačný, keď už nie je živý, že to ukazovalo tú pidhartovskú absolútnu nerozhodnosť, nepripravenosť. Aj dodnes sa mi zdá, že tak pidhardovsky možno áno, možno nie. A to je celá životná filozofia. Ne, já bych tomu řekl, že já jsem nikdy tenhle materiál nečet. Nikdy jsem ho tehdy neviděl. Já rozumím to. Já nicméně jsem žil v této zemi a myslím, že řada z nás, kteří tady dneska jsme také žili v této zemi. A já jako federální ministr financí jsem dnes a denně řešil problémy, jak udržet společnou daňovou politiku. Non-stop byly návrhy, aby vznikly jiné daně na Slovensku než v Čechách. Já jsem denně řešil problémy, že přeci při nestejné ekonomické vyspělosti nemůžeme mít jednu celní sazbu, musí být jiná cla a tak dále. To jsme řešili dnes a denně, přišli se na myšlenky i už to začal ten problém mít dvě centrální banky, kdo si ještě vzpomíná na tyto věci. Slovensko velmi brzy přeci si vytvořilo své ministerstvo zahraničí, což v české straně nemělo partnera. Takže od začátku já musím říci, že jestli jsem já chtěl nebo nechtěl, ale mně bylo naprosto jasné, že drtivá většina jakékoliv reprezentace Slovenska chtěla samostatný stát a pan Černogurský mě opakovaně říkal, my chceme tu hvězdičku na mapě na vlajce Evropské unie. Pan Mečiar to říkal velmi jasně už 7. června 1992, to bylo po volbách, ale ještě před tím vaším setkáním Česká i Slovenská republika přijmou své ústavy a tím automaticky zanikne ústava federální. Tento postup je podle Mečiara ústavní, neboť umožňuje Československá ústava z roku 68. Tím jste jasně řekl, je konec. Ještě předtím, než jste se poprvé sešel s partnerem na české straně. Rozumím tomu dobře? Aj rozumiete, aj sme sa trošku tým potrstali.
pretože ten slovenský projekt išiel k tomu, že každý štát má svoju ústavu, tak ako bolo zakotvené v ústave roku 68. Dovtedy bol náš postup zákonný a ústavný. Tam ale s tým, že sme... o zániku té federální ústavy. Ale s tým, tá by bola zanikla. Samozrejme, musí vzniknúť ústava nová. A boli diskusie, či to má byť trojústava, či má tá ústava vzniknúť ako zmluva, alebo to má vzniknúť ako tretí dokument, či majú republiky postúpiť svoje práva, keď tak ktoré, aký má byť systém financovania a podobne. Takže týchto názorov na to, ako má byť ústavnosť, bolo veľa, ale my sme sa potrestali v tom, že sme predpokladali, že česká strana možno príjme projekt konfederácie. Takže do tej ústavy sme zakomponovali veľmi široké právomoci prezidenta, nedotknuteľnosť prezidenta alias druhej výkonnej moci, ktoré sme chceli, že ak by tak došlo, tak budeme delegovať na federálnu vládu, teda federálneho prezidenta. Ale k tomu nedošlo. A my máme dodneska požehnanie v širokých kompetenciách prezidenta, ktorý vždy tvorí alternatívu k vláde a zasieva vnútorný nepokoj, čo je chyba tej ústavnej. V tej podobe, aké bola prijatá s tou filozofiou, zodpovedala, ale už o 4 mesiace nezodpovedala tej predstave a tej realizácii a bola to chybná predstava. Ale ešte keď sa vraciam k tomu obdobu, musíme si uvedomiť aj jednu vec, ktorá nie každému je dneska jasná. Tu prebiehala obrovská finančná reforma vďaka bývalému ministrovi financií. Poľský zlotý mal infláciu 600%. Tam sa rúcala ekonomika z večera do rána, pretože zaniklo RVHP, zanikli vzťahy, zanikli dodávky tovarov. Maďarsko s obrovskou infláciou. Bulharsko, Rumunsko sa rúcali a Slovensko a Česky vďaka dobrému a premyslenému finančnému projektovaniu poznalo infláciu, ale v ďaleko menšej miere, síce s istou mierou platobnej neschopnosti, ale bez zrútenia ekonomiky a celého finančného systému. A to niekto vymyslel a urobil a za tomu dosť dobre ešte nikto nepoďakoval. Přidám ještě jednu citaci, tentokrát pana prezidenta Klause. Stále doufáme, že na slovenské straně je základní zájem udržet federaci. Připustil jste rozpad, pokud jednání nebudou úspěšná. 7. červen 1992. Takže vy jste nechtěl konec. Já jsem se narodil v Československu, teda není to přesné. Já už jsem si to uvědomil, že pořád tu frázi používám, ale já jsem se narodil v protektorátu Böhmen und Mähren, to bychom si měli říci a na tadyhle ty epizody historické bychom neměli zapomínat. Já už se opravuji i v cizině, že jsem se narodil v protektorátu. Takže přesto jsem žil v tom státě a myslím, že bych si dovedl dobře představit v něm ještě žít dál tehdy, ale zpětně, to, co jsem se snažil říct si v tom svém projevu, bylo naprosto přeci jasné, že v každé té, jak jsem to nazval, trhlině a v nějakém tom mimořádném historickém období okamžitě nastaly obrovské tlaky, obrovský nacionalismus a musím trvat na té větě, kterou jsem řekl, že Slovensko vždycky se vracelo, jestli to v tom roce 1918 bylo poskládáno správně nebo ne. My jsme to tady neřešili, ale sebekriticky jsem už řekl a říkám teď, že možná opravdu proto, že to sídlo toho státu bylo tady v Praze a my jsme mysleli, že je to všechno v pořádku a že to takto vidí každý člověk na Slovensku. Prostě neviděl to každý člověk na Slovensku tím způsobem. A jestli jsme si toho dobře nevšímali, tak to je trošku naše chyba. Pane Mečere, byl to, a teď navazuji na slova pana prezidenta Klause, byl to v roce 1918 umělý projekt, který i uvědomí toho, co jste tady říkal, že Slovensko je vděčné za jazyk, za inteligenci, která pracovala na Slovensku a tak dále. Byl to umělý projekt? Ja by som nepovedal, že to bol projekt umelý, bol to projekt, ktorý vyhovoval záujmom oboch národov a málo kto vie, že dokonca Tomáš Garrigue Masaryk sa snažil vytvoriť nejaký koridor aj k Slovensku, aby to takto smerovalo radšej a ponúkol Maďarov juh Slovenska, ak ponúkne cez Burgenland a Maďarsko pôjde koridor do Slovenska, aby proste vytvoril väčší počet slovenskej vzájomnosti. Vedeli všetci, čo tu boli, že tu bol istý problém česko-nemecký, aj jazykový, kultúrny, ekonomický, že tí Česi, ktorí išli za svojím, že ten zápas mali dlhodobý, to nebolo
momentálne niečo, čo vznikne. Na Slovensku naopak tie dohody boli uzatvorené v Clevelande. Túto dohodu neskôršie Tomáš Garrigue Masaryk poprel, mám jej kopiu, je tam jeho podpis. A v Pittsburghu tá bola taká priateľnejšia, ale reprezentácia Slovenska v podstate nevedela postaviť nikoho. S výnimkou Ravara Šobrára, ktorý prišiel do Prahy ako vzdelanec, ktorý tu študoval a tiež prešiel maďarským väzením, ale nemal ako postaviť. Ten, kto neskoršie vystupoval, Andrej Hlinka, takisto prešiel maďarským väzením. Prešiel prenasledovaním. Čiže v tej hierarchii neboli ľudia, ktorí by prevzali momentálne politickú zodpovednosť, preto aj Slovensko nebolo spoluúčastné pri zakladaní Československa, ale sa pripojilo k nemu Martinskou deklaráciou a pripojilo sa k nemu svojou krvou, ktorú aj Slováci v československých legiách preliali na východných frontoch, na západných frontoch, ktoré preliali v boji za to Slovensko spolu s Čechmi, keď vytláčali maďarských vojakov a boli to dosť surové boje, ktorí prebiehali a vtedy to podpísali. To bolo rozhodnutie, od ktorého sa odvádzajú všetky historické skúsenosti a prejavená vôľa. Znovu hovorím, že tá pomoc českej strany v tom období bola pre obnovu kultúrneho, etnického života na Slovensku jedna z rozhodujúcich. Pravda, už potom neskôršie, keď už začala dozrievať aj slovenská inteligencia, rásli s ňou aj nároky, aj predstavy o samostatí, o svojej úlohy v štáte, o tom vplyve, ktorý bol český a slovenský, ale tie revolty, ktoré na Slovensku boli, nikdy nesmerovali proti Čechom, smerovali proti spôsobu, akým sa vláda uchováva. Inak to bolo vo vzťahu, povedzme, k susednému Maďarsku. Tak vrátím nás zase do roku 1992. Vy jste na politických jednáních nakonec vybrali, a je k tomu usnesení ze 23. července 1992, pokud se nemýlím, vy jste vybrali rozdělení formou schválení ústavního zákona. Tady v tomto sále ve federálním shromáždění. Proč tato forma? Proč formou ústavního zákona? Proč ne jiná cesta? Proč ne případně vystoupení republik z federace? Proč ne referendum, o kterém se mluvilo na Slovensku? Budeme odpovedať. Odpoveď je jednoduchá. Pokiaľ išlo zákon o referende, bol prijatý v roku 91. ako niečo, aby rozdelenie nebolo možné. Za prvé zákon mal dávať jednu otázku, či chcú byť Česi a Slováci spolu. Na druhý deň potom, keď podali, chceme byť spolu, príde otázka, a ako? A sme tam, kde sme boli. Nie je to odpoveď. Za druhé, tam bola prijatá sankcia jednostranná. Kto odchádza z federácie, zrieka sa majetku prospekt toho, kto zostáva. A viete si predstaviť, že by česká reprezentácia alebo občania povedali, odchádzame a Slováci by sa hrabali do Prahy, to je naše? Však to bolo niečo, čo bolo pomílené v podstate zákona. Ale snaha obidvoch delegácií bola zachovať nielen úctu, ale aj legitímnosť toho procesu. A legitímnosť toho procesu bola v ústavnom zákone, ktorý rozhodol o spôsobe zániku, ktorý rozhodoval o spôsobe vyporiadania. Napríklad pán terajší prezident Zeman hlasoval proti zániku, ale pomáhal so zákonom o rozdelení majetku. Takže tam sa tiež menili tie postoje, povedzme, po istom čase. Takže toto, ak prišlo na pretras, tak novým zákonom z roku 92 sa novelizoval aj ten zákon o referende, ktorý vlastne v tom okamihu stratil platnosť. Treba povedať, že tu sa hlasovalo o tom 3-krát a vždy sme končili na to, že Slovákom chýbajú 3 hlasy v snemovni národov a tie sme si museli urobiť individuálne, lebo politickú zodpovednosť za to hlasovanie okrem nás na tom Slovensku nechcel nikto zobrať. Ešte tam bola časť, teda respektíve poslanci zo Slovenskej národnej strany, ale dosť tých ostatní sa báli. Čo sa stane, keď sa stane, ak to zle dopadne? Tak si to vylíš všetko sám. Pan prezident Klaus? No, já bych hlavně chtěl říct, že my tady nemáme seminář ústavních právníků. My tady máme obecnou rozpravu o 25 letech po rozdělení Československa. Takže tady teď nejde o to, abychom argumentovali technickými detaily té či oné metody.
při našich jednáních prostě jsme dospěli k jednoznačnému závěru, že to je nejrozumnější, nejjednodušší, nejsnažší metoda. Já už teď neumím ani jediný argument, který bych chtěl argumentovat proti. Považovali jsme to za naprostou samozřejmost. Takhle jsme se na tom dohodli hned na počátku a bylo to víceméně jasné, že by to touto cestou mělo jít. Pro mě je to technicistní otázka, která, jak jsem se pokusil říct, tisíce detailů, ale nesmažme tu základní linku, která je důležitá, když o tom chceme hovořit. Tak ten způsob rozdělení je důležitý i z toho důvodu a to se do dneška vrací. Měli jste se zeptat lidí. Takové argumenty se do dneška objevují. Ano, my dva, ale my nejsme žádný demiurgové dějin. My jsme ten problém zdědili, ani jeden z nás nebyl předsedou ani české, ani slovenské vlády. To bychom tady měli říci. My jsme se dostali do té situace až těmi volbami. No a ty volby prostě dali jednoznačný mandát k jednání tohoto typu. Všechno ostatní je umělá debata a já si nedovedu představit, opakovaně říkám, jaká by mohla znít otázka v referendu. Dovedu si představit otázku v referendu na Slovensku, kde by se mohli ptát, jestli si slovenský občané přejí, aby skončil společný stát. V českých zemích tato otázka neměla smysl. V českých zemích mohla by být otázka, přejete si, aby Slovensko chtělo rozdělení Československa. Taková otázka nemohla být, to jsme věděli, to jsme si tehdy mnohokrát říkali. A hra na referendum je opět součást vracet se k dávno vyřešeným věcem, vracet se k nim umělým falešným způsobem. Ne. Nebylo co se na české straně zeptat. Prepáčte, ale túto tému držia tí, ktorí politicky skrachovali. Ja? Pri rokovaniach o československých vzťahoch 3 roky ich rozvracali, nedali im zmysel a hovoria, my sme prijali zákon o referende. A pokiaľ ide o ľudí, vo voľbách roku 92 v Národnej rade my a SNS sme mali 90 hlasov. Mali sme väčšinu vo federálnom zhromaždení. V roku 1994 boli opakované voľby, kde kandidovala stranu za obnovenie Československa. Získala 0,8%. Po vzniku samostatných republik zaznamenali ste nepokoj ktorejkoľvek časti týchto republik. Ľudia to prijali ako očakávanú a správnu záležitosť, aj keď v intelektuálnych kruhoch kaviarenských sa rozprávalo všeličo, pre praktikov, ktorí mali mať zodpovednosť a rozhodnutie, bol tento záver objektívny, nevyhnutný na toto historické obdobie správny. A keď sa pýtate ešte, že ako to bolo s tými referendami a podobne, tak vám poviem aj druhú vec. Na rokovaní na Slovensku pri schvaľovaní zvrchovanosti a ústavy boli prítomné delegácie frankofónnych Kanaďanov, boli tam prítomní Valóni, Flámy, Škóti, Velšania, boli tam prítomní zástupcovia Kataláncov, boli prítomní zástupcovia Ligy Nord, bola tam aj jedna skupina z Nemeckej spolkovej republiky a jedna skupina francúzska. Čiže nebola to téma, ktorá nebola živá. Bola to téma v období, keď Európska únia sama propagovala, že chce byť úniou regiónov a nie úniou štátov. My sme si tieto veci nevymysleli, tie boli vtláčané a dodneska sú vtláčané zvonku, keď sa hovorí už nie úniou regiónov, ale Európskou úniou, tak sa tlačia tieto veci znovu zvonku bez dohody s kým. Teda ak sa prinášajú názory, ale na tie názory niekto bere za politickú zodpovednosť a občania tú zodpovednosť príjmu a stotožňujú sa s ňou, prečo to spochybňovať? Prečo? To má aký zmysel? Ja prepáčte, budem otvorený a poviem, že na Slovensku sú to prohavlovské skupiny, ktoré zlyhali a v Českej republike vy si svojich poznáte. Pánové, vy jste ta jednání o rozdělení federace vedli v konkrétní mezinárodně politické situaci. Zjednodušeně řečeno, východ se rozpadal, západ se pokoušel spojovat. Jak hodně to, co zejména ta nebezpečí, která vyplývala z dělení některých částí východního světa,
tak jak ty informace přicházely, jak hodně to limitovalo ty vaše debaty? Já bych neinterpretoval svět tak, že východ se rozpadal a západ se spojoval. To je naprostá mystifikace a desinterpretace. Nezlobte se, pane redaktore. Východ se pokoušel zbavit dědictví komunismu. To je úplně jiné sdělení a úplně jiná zpráva. Východ tím pádem umožnil, aby se o nejrůznějších tabu najednou začalo mluvit nahlas. A jedno takové velikánské tabu byly státoprávní otázky. Takže to nebylo rozpadání východu, to bylo osvobozování východu ze zamknutosti, sevřenosti, nesvobody komunistickým režimem a přirozeně vznikala nejrůznější témata a toto bylo jedním z nich prostě. Takže vykreslovat ten svět takhle zleva doprava, já myslím, že to není. No a to riziko těch násilností, které jste viděli všude kolem sebe? Tak. Prosím vás, ale to přijeďte do jednotlivých zemí bývalého Sovětského svazu. Ty přeci s vámi přijedete do Azerbejdžánu a Arménie a Kazachstánu a podobně. Tam přeci nemluví dneska o násilnostech. Ti mluví o úžasné věci, osvobození ze Sovětského svazu. Jezděte tam, ano, ty prostě chtěli se dostat, stát se sami a nikdo nemluví o násilnostech. Konec konců ty násilnosti až tak úplně tragické ve většině těch zemí nebyly. Pan Mečar? Ak dovolíte takú osobnú skúsenosť jednej diskusie v západnej Európe, bolo tam viacej politikov a hovorili, že tiež sú vyčerpaní a že v istom období uvažovali, že západná Európa bude musieť prejsť nejakou finlandizáciou, lebo studená vojna vyčerpávala aj východ, aj západ. Ak sa stalo, že východ sa rozpadol vďaka činnosti komunistickej strany Sovietskeho zväzu, ktorá aj svoju moc likvidovala, aj samotný Sovietský zväz ako úniu a že došlo k dekomunizácii týchto štátov, aj oslobodzovaniu, aj sťahovaniu sovietských vojsk naspäť domov, že došlo aj k násilným stretom. Moja skúsenosť a úcta k tomu, že sa musíme dohodnúť a nesmieť násilie, boli potopreté tým, že som sprostredkovával medzi Slovincami a Srbmi, že som viedol dlhé rokovania s Miloševičom aj s Franjom Tudžmanom o zastavení bojov medzi nimi, že to nebola dobrá skúsenosť, že sa veľmi skúmalo, čo sa stalo v Sovietskom zväze v Litve, keď boli nasadení výsadkári na potlačenie, že sa skúmalo, čo bolo v Moskve, keď Jelcin zastavoval tanky a brala sa aj táto skúsenosť do úvahy, že toto medzi nami nikdy byť nesmie. To nie je dôvod, aby sme sa takto k sebe správali a takéto niečo dopustili, že áno, prejdeme k inej kvalite, ale za cenu dohody, vyjednávania, úcty, rešpektovania záujmov, za cenu toho, že nájdeme intelektuálne priateľné východiská pre všetky oblasti života. A to sme hľadali. A nakoniec v Európskej únii sú 2 hlasy, v Európskej rade v pléne je takisto poslancov niekoľko viacej a všetko závisí na harmonizácii tých politík, ktoré boli. My sme to nepotrebovali, keď sme boli premiéri. Bohužiaľ, potom, ako sa vymenila vláda v Českej republike, to kleslo a teraz je to také závislé viacej na vzťahoch ako na dohode, keď cítim, že Slováci teraz trošku akoby v niektorých veciach s migráciou ustupujú, nedobre to robia, ale tá úcta a to porozumenie a tá snaha musí byť. My sme v tom svete, ktorý bol, dali niečo iné. 2. januára som prijímal veľvyslancov všetkých štátov, ktorí boli akreditovaní v Prahe. A prišiel belgický veľvyslanec a podal mi ruku a povedal, budete mať ťažký život. Do Európy ste doniesli ducha pokojného delenia štátov. A to vám Európa neodpustí. On mal pravdu, vtedy som sa tomu smial. Tak, připomínám možnosti otázek z pléna. Když se vrátím k dělení. Co na tom dělení státu v těch debatách bylo nejnáročnější? Nepředpokládám, že asi ty movité věci typu lokomotivy a tak podobně, ale že ty hlavní problémy byly někde jinde. Co bylo nejtěžší na tom? Tak já nevím, jestli... Ne, já myslím, že nejtěžší byl ten celek. Teď, kdybych vytahoval nějaké jednotlivosti, tak zaprvé myslím, že by to bylo umělé
a nepovažuji to tak zásadní. Samozřejmě vždycky citlivost vznikne kolem takové pro mě jako politika, ekonoma hlouposti, jako je bezpečnostní služby, které mě nikdy nezajímaly a proto tam vždycky se vynožilo nějaké velké téma. Ale jinak já myslím, že my jsme přišli na v podstatě racionální metodu dělit makro, ne mikrospůsobem. To vyučuju ve všech katalánskách a skotskách a vlámech. Říkám, první věc je, snažil bych se to říct Britům, kdyby byli ochotní poslouchat. Makrodělení, nikoliv mikrodělení. Prostě, když se rozhodneme, že si rozdělíme budovy velvyslanectví a jedné zemi dáme jednomu státu Washington, druhému Ottawu v Kanadě, tak nemá smysl počítat počet čtverečních metrů plochy v těch velvyslanectvích. Prostě muselo být, jak my ekonomové říkáme, rule of thumb, prostě makro rozdělování. Pomohlo nám strašlivě, že jsme mohli dělit poměrem počtu obyvatel 2:1. Zase velikánské zjednodušení, které spousta věcí ujasnilo. Za třetí, v podstatě jsme neměli žádný hraniční problém. Obrovská výhoda, která nám spoustu věcí usnadnila a to jsme měli velké štěstí, že v podstatě takový problém nebyl. Donedávna byly 2 úseky, jestli se smí jezdit v Beskydech nebo v Javorníkách z jedné strany nebo z druhé strany na lyžařskou sjezdovku a tak dále. Úplně triviální vůči jakýmkoliv jiným zemím. Já myslím, že jsme to v podstatě rozdělili tímto makrospůsobem. Nebylo možné se dívat mikroskopem. Bylo nutné se dívat dalekohledem a dělit nějaké základní čáry, že v jednotlivosti někde mohl vzniknout nějaký problém. Ano, ale ta odměna za to byla přátelskost, bezbolestnost toho rozdělení, způsob, jak to proběhlo a to je aktivum, já myslím, nesmírně veliké. Na také odľahčenie poviem 2 príhody. To, čo pán prezident povedal, bola chatová oblasť, kde boli sami českí turisti a slovenská hranica prebiehala ako si pred ňou, čiže mali tam sťažený vstup, takže to sa vyriešilo. A druhý sa riešil za Horným Srním. Tam, prepáčte, ale poviem to, taká humorná situácia, že gazdina mala dom na Slovensku a záchod na českej strane. A musela vždy prekročiť hranicu, keď tam chcela ísť. Takže to bola vec, ktorú sme brali s úsmevom a vyriešili, ak bol v tom období delenia majetku krátky šum na slovenskej strane. Nebol vinou českej strany. Náš zástupca vo vlády nám dal zlé podklady o delenie a stavu majetku a bol to pán premiér federálnej vlády Strážsky, ktorý mi potom dal správne podklady, správne doklady a dokázal, že takto veci vedú a vyviedol z pochybnosti slovenskú stranu, ale to trvalo to veľmi krátko, bolo to zavinením na našej strane, kde ten človek, ktorý to urobil, trošku to možno aj chcel urobiť, ale nebol absolútne žiaden dôvod spochybňovať tento princíp. Existoval vo všetkom, dokonca existovala istá veľkorysosť v niektorých veciach, drobnosti boli nechané. Nech sa strany dohodnú, čo sme mali vo financiách aktíva banky rozdelené v tomto pomere. Čo sme tam mali jedinú vec, ktorú slovenská strana neprijala, to bol pozostatok slovenského štátu, tým, že sme žiadali, aby ako gesto dobrej vôle bolo všetko zlato a podklady, ktoré tam boli vedené, boli odovzdané židovskej obci, aby tá škvrna, ktorá bola na slovenskom štáte, odišla preč. Nechceli sme to urobiť my, ale ostatné ja nevidím v tomto problém. Žiadny nebol. My sme mali potom aj po rozdelení štátu ešte jednu poradu vo februári 1993, kde boli prítomní aj pán predseda federálnej vlády, aj tu je aj pán Kočárnik. Bola ťažká tá porada, čo? Všeličo sme si povedali. Ale išli domov absolútne spokojní, bez pocitu, že niečo niekde nie je vyriešené a niečo si dlhujeme. Čo tam bolo niečo pokazené na slovenskej strane,
bola ČSOB, ale to bola slovenská chyba. To nebola žiadna chyba na českej strane, to musím vylúčiť. Že tým, že sa vymieniali vlády, stratila sa kontinuita a dával sa veciam iný obsah a iný význam, ako bol. Ještě jedna věc, to, co pan prezident Klaus říkal v tom svém úvodním vystoupení. Na tyto otázky, na rychlou akceleraci těchto otázek jsme nebyli připraveni po roce 1989. Vy jste popisoval ten fakt, že z Prahy to patrně tyhle otázky byly nahlíženy jinak než na Slovensku. Máte vysvětlení pro to, proč? Já myslím, že kdo si na tu dobu vzpomíná, tak za prvé jedna věc bylo to žití předtím společné, ale druhá věc po tom listopadu 89, já myslím, že my jsme byli naprosto vyplašeni, já myslím, že já jsem ani nebyl přítomen tady na tom projevu prezidenta Havla, protože jsme měli pocit, že jsme dělali vážné věci s ekonomickou transformací, takže se nám debata o názvu státu zdála důležitá pro takovou tu méně významnou část vlády, aby se jim šla zabývat. My jsme se tím nechtěli zdržovat. Takže zděšení z té pomlčkové války, která se tady v tomto sálu vynořila, bylo jisté otevření očí, že si spousta lidí začala tuhletu věc vážně uvědomovat. No, nevím, my jsme s tím nepočítali. Já musím prozradit, že když jsem prvně o tom mluvil s panem Čarnogurským, tak mě bylo vážně sděleno, že on s tím počítal už strašně dávno a od samotného počátku a on byl předseda vlády v té rozhodující chvíli. On mě jednoznačně v neoficiálním hovoru řekl, že prostě pro nás nepadá v úvahu nezískat samostatnost a nemít tu hvězdičku na té vlajce té Evropské unie. Proto já toto v žádném případě takhle nehovořím o panu premiéru Mečiarovi, protože já myslím, že on to přijmul jako vážné, racionální jednání, na kterých se obě strany eventuálně mohly dohodnout tak či onak, ale to ve významné části slovenské reprezentace takhle nebylo. Pan Mečiar proto má vysvětlení, proč Dovolite, ja to překvapení? Na toto odpoviem nejako inak. Existuje prieskum verejnej mienky uskutočnený v roku 1992 Masarykovou univerzitou v Brne pred voľbami, kde väčšina občanov na českej strane aj slovenskej strane bola za dva samostatné štáty. Kto nevie, nech si to tam pozrie. Ďalej, politické očakávania aj intelektuálne očakávanie na Slovensku bolo, že ten štát bude. To treba priznať, že áno. Tam sa pridávali ku tomu inštitúcie, inteligencia, rôzne skupiny vznikali, konferencie boli, štát chceli, ale technická príprava neexistovala. Čiže my, keď sme povedali, že bude štát, museli sme rýchlo hovoriť, ako bude mať ústavu. 1. januára sme mali mať plné kompetencie, ale boli rezorty, ktoré na Slovensku neexistovali. Rezort zahraničnej politiky nebol, rezort obrany nebol. Rezort financií s čiastočnou kompetenciou prvýkrát začal robiť. Inštitúcie, ministerstvo obrany napríklad ešte v novembri nebola budova, ale 1. januára bolo funkčné. To boli kroky, ktoré sme robili rýchlo. Národná banka založená za 6 týždňov. Mena Slovenska od útorku do piatku potvrdená a v pondelok vyšla všade už okolkovaná s korunou slovenskou, teda so značkou, že je to teda koruna slovenská, aby bola trošku odlišnosť, že tie veci sa diali priamo hručkovito. My sme mohli dokázať, že sme na konci júna sa stali medzinárodne aj ekonomicky akceptovaní, potom, čo Slovensko nastúpil zástupca Medzinárodného menového fondu. A nebolo to jednoduché, lebo Komisia Európskej únie v čele s Romanom Prodim povedala, a dali to aj písomne na vedomie inštitúciám Európskej únie, Mečiarov experiment končí v roku 1996. Slováci nebudú schopní samostatnosť zvládnuť. A tak sa ku nám aj správali tie 3 roky. Potom prišla nejaká delegácia z Nemecka, ktorá povedala, asi vás máme začať brať vážne. Ale to boli kroky všetky, ktoré viedli k tomu, že tá činnosť slovenskej vlády v tom prípade bola horúčkovitá. Priamo horúčkovitá. Boli zasadnutia, ktoré trvali 26 hodín. Mali sme všetkého na Slovensku 6 legislatívcov,
na toľkú normotvorbu bolo slabé, bolo treba dorábať normy na rokovaniach. Takže prosím, tá naša východisková pozícia nebola taká, že ideme teraz plesať a viesť sa na tom, že máme štát. Tam bola veľmi tvrdá zodpovednosť a povinnosť pracovať a vtedy sme si veľmi cenili, že akákoľvek konzultácia, akýkoľvek pokus o dohodu, vždy bol prijatý, bolo poradené tam, kde sme poradu potrebovali a bolo dohodnuté tam, kde sme sa dohodnúť museli. My sme sa napríklad stretli, pamätám si, to bolo v noci z pondelka na útorok, na rokovanie o tom, že končíme spoločnú menu. A v piatok sme to ohlásili spolu v televíziách v rovnakom čase, že spoločná mena končí nedeľu polnocou a v pondelok ráno koruny okolkované českou i slovenskou stranou boli v obehu. Čiže tie činnosti tých vlád boli efektívne, zodpovedné, ale mimoriadne energické museli byť. Veď vznikali nové služby, ktoré nikdy neboli. Úradníci, ktorí nemali prax, nevedeli to zvládnuť. Keď sme v 94. vo vláde padli, tak časť úradníctva si pripila, že som preč, lebo už boli uťahaní. Ale my sme nešetrili seba ani druhých, lebo inak by ten výsledok na Slovensku nebol a bolo by to všetko padlo. Že to zostalo, tak je vďaka aj tomu, že aj tí, čo prišli, sa myšlienky, idei samostatného Slovenska chytili, aj keď v ostatnom sme sa nezhodli v ničom. Ještě doplní pan prezident? Ne. Poslední věc, pánové, prezident to nemá úplně moc rád. To je ta fotografie pod tím platanem v brněnské vile Tugendhat, která je prostě spojená s dělením Československa. Byť vy říkáte, že to zrovna nebylo to nejzásadnější jednání, kde ta fotografie byla pořízena. Ale přesto, co jste si tenkrát pod tím platanem vlastně říkali ty 2,5 hodiny? Pane redaktore, my jsme spolu nevedli spor před 3 měsíci o nevýznamnosti toho sezení pod platanem. Já jsem neříkal nevýznamné. To bylo velmi významné a klíčové setkání, ale my jsme vedli spolu polemiku, ke kterému setkání to patří. Ano. Tahle ta fotografie patří, o to tady jde. Takže to teď nedramatizujeme. Ano, prostě to, pan premiér Mečiar to několikrát řekl, ta jednání byla velmi tvrdá, ta jednání byla nemilosrdná. Na těch jednáních se občas vyvolaly přestávky, aby se poradila strana ta či druhá a přišla za půl hodiny s novým návrhem a tak dále. Čili to bylo velmi, velmi složité jednání a když už se v jednu chvíli nám tam při tomto jednání zdálo, že se takhle na tom velkém plénu nedohodneme, tak jsme prostě si šli, aby hlavy trošku vychladly a aby se nekřičelo na sebe navzájem, tak jsme řekli, tak to si budeme chvíli sednout a pokusit se domluvit v tomto menším kolektivu. Já myslím, že nic zásadnějšího k tomu není možné doříci. Prostě to byla tvrdá, nemilosrdná jednání, kdy občas jste vzdychali a vrtěli hlavou a říkali si, Ježiš, to nemám zapotřebí a tak dále a tak dále. Ale myslím, že vždycky mně to vyhovovalo. Čím déle to trvalo, tak tím déle už omdlívali všichni na všech stranách a já jsem, to tady páni možná potvrdí ministři bývalí, že já jsem v tu chvíli pořád něco psal. No a pak byly 4 hodiny ráno a muselo být nějaké komuniké a nějaké vystoupení před novináři a nikdo nic neměl napsáno a já jsem měl něco napsáno a pak byla velká pravděpodobnost, to tady nesmíme přiznávat panu premiéru Mečiarovi, pak byla velká pravděpodobnost, že v ty 4 ráno to, co bylo napsané, už se kývlo, že teda ano. Takže takhle jsme tam bojovali o jednotlivosti, jednotlivé věci a to bylo takhle. Já myslím, že klíčová věc byla, že cokoliv pohybovali jsme se tak jako s tou západkou. Prostě, když jsme udělali nějaký krůček upředu a řekli jsme si ano,
tak už jsme ho nevzali zpátky. Prostě, takže tím pořád se přidávalo něco, pořád se něco dalšího budovalo a tím pádem se směřovalo, putovalo k tomu řešení. To bylo strašně důležitým momentem těch tehdejších jednání a v tomto byl vzájemný respekt nás dvou a našich delegací a doufám, já myslím, že závěr občanů našich zemí je jednoznačný, že to byl velmi úspěšný krok a že na tom obě naše země evidentně a jasně vydělali. Já myslím, že o tom není sporu a já bych bez mandátu, já bych za Česko bez mandátu, já bych řekl z mého vnějšího pohledu, že Slovensku to prospělo více než nám tady v České republice. A já bych řekl, že jsem tomu rád. Já to naprosto jsem Slovensku vždycky přál a přeju mu to. Teď prostě Slovensko chtělo mít svůj první v historii samostatný stát a prokázalo se, že ho umělo zvládnout a zvládá ho velmi úspěšně. Pane premiére Mečare, co bylo pod Platanem? Ak dovolíte, jeden Platan tam už nie je. Není tam, ano, to je pravda, potvrzuji. No tak už nic tam nebylo. Prosím vás, tak ako nás vidíte teraz sa rozprávať, berte tak, že aj pre nás je to spomienka na minulosť. Ale veľa razy bola situácia aj v delegáciách taká, že sa nedalo v plene rokovať. Veľa razy sme si museli sadnúť sami dvaja, ale prosím vás, rokovali sme tak, že síce sme sedeli proti sebe, ale za chrbtom som cítil tých 5,5 milióna ľudí a pán prezident Klaus tých 10 miliónov ľudí. Nerokovali sme ako osoby. Rokovali sme s touto zodpovednosťou, čo dáme tým ľuďom, čo im pripravíme ako budúcnosť a čo nám to prinesie. Preto aj ten rozhovor pod tým Platanom bol s úctou aj k národom, aj s úctou k osobám, ale ťažký. Môžeme povedať, že sme si rozoberali jednu variantu, kritickú. No čo, ak dôjde k rozpadu neskôršie neregulovaným spôsobom, ak sa podarí extrémistom na jednej druhej strane získať moc a vyvolá sa konflikt, ktorý nepotrebujú ani Česi, ani Slováci. Aj to bola otázka, na ktorú si bolo treba odpovedať, ako ani toto nedopustiť. Takže tie rozhovory naše boli niekedy veľmi horúce. Napríklad v Jihlave, keď sme boli, tam sa mi rozpadla celá delegácia. Zostal som sám proti všetkým. Nakoniec sme to pri vyššie hodinovej porade delegácie ukončili rozhodnutím všetkých, ktorí sa dokázali hodnotiť už na tom, tak rozprávaj sám. Ale vo vnútri bolo toľko rozdielnych názorov na každý moment, že až niektorí hovorili, už sa na to vykašlite, už poďme preč, už niekto skončí. Nemôžeme, keď nevytvoríme pozitívnu podobu spolužitia tých dvoch štátov. Pane předsedo, že bychom teď skoro mohli tady drze říci, že v těch delegacích jsme to konec konců byli my dva, kdo vždycky byli nejvíc schopni udělat kompromis. To je pravda historická. Já myslím, že to je historická pravda. Tady pan ex-ministr Vodička kýve, protože... Ex-ministr Vodička pokivuje. Pan Václav Klaus, pan Vladimír Mečar, pánové, děkuji za tuto debatu, děkuji, že jste se jí zúčastnili a děkuji, že jste zazpomínali na rok 1992. Rád bych také poděkoval Národnímu muzeu za prostor, kterým umožnilo připomínku roku 1992 udělat tam, kde se to v listopadu 1992 také odehrálo. Děkuji ještě jednou, děkuji pánové i vám. Naschledanou. Děkujem České televizi, že byla u toho, jak se říká. Děkuji pěkně. Já se taky rozpadám. Já jsem se